decimetre. Joey, desi! Ideme sa natáčiť, ako sa bijeme. Dobre, ale odtiahnite ten stôlko tam. A môj notebook. A môj notebook tiež. Aha, z mnou si spravila čo? Podlažku padla. Môžem byť násilnícky? Aspoň čo je tento kraj? Jak by mýl? Chytli až strašne rádi, ty vole. A ja chcem druhú. Musíme sa s ňou skrývať, vedel si to? Lebo ja nie. Toto ja nemôžem takéto. Pán vodič. Ahoj. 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 Kde to mám nastaviť? Tu je stlač to. Dobre som, party wagon? Tak, tak. Dobre. With the beat forever in.